Pán príde v jase a navštívi nás, prinesie nám pokoj a večný život. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pán s vami. Rád vás vidím na tejto svätej omši. A môžeme ju začať práve tým, že si vstúpime do svojho svedomia a tiež sa skúsime pozrieť na Boha. A ak je tam niečo, čo nám ten taký náš pekný vzťah k nemu zakaluje, tak to teraz soľutujme, aby sme túto svätú omšu prežili s čo najväčším osohom. Zmiluj sa nad nami, Pane. Ukáž nám, Pane, svoje milosrdenstvo. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Ježišu, Ty prichádzaš volať nie spravodlivých, ale hriešnikov, Pane, zmiluj sa. Ty nalomenú trstinu nedolomíš a hasnúci knôt nedohasíš, Kriste, zmiluj sa. Tvoje slovo nám dáva nádej a silu, prináša zľutovanie a lásku, Pane, zmiluj sa. Modlíme sa. Pane Ježišu, prejav svoju moc a príď, aby nás Tvoja prítomnosť vyslobodila z nebezpečenstiev hriechu a Tvoja milosrdná láska privedla k spáse, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Čítanie z knihy proroka Izaiáša. Toto hovorí Pán, Boh. Či sa o krátku chvíľu Libanon nezmení na ovocný sad a nebude ten sad ako les? V ten deň budú hluchí počuť slova knihy, z temnoty a hmly sa oči slepých rozhliadnú. Pokorní sa rozveselia v Pánovi a najbiednejší zajasajú svetom Izraela, lebo padol násilník, zhynul posmievač. Zničení sú všetci, čo osnovali neprávosť, čo nútili ľudí hovoriť falošne, čo sudcom v bráne kladli osídla a falošnými rečami ničili spravodlivého. Preto takto hovorí Jakubomu domu Pán, ktorý vykúpil Abraháma. Nebude sa už hanbiť Jakub, už neščervenie jeho tvár. Ale keď uvidia na sebe dielo mojich rúk, budú si ctiť moje meno, budú uctievať Jakubovho svätého, báť sa budú Boha Izraelovho. Blúdiaci duchom spoznajú múdrosť a nespokojní sa dajú poučiť. Počuli sme Božie slovo. Pán je moje svetlo a moja spása. Pán je moje svetlo a moja spása. Pán je moje svetlo a moja spása. Koho sa mám báť? Pán je ochranca môjho života. Pred kým sa mám strachovať? Pán je moje svetlo a moja spása. O jedno prosím Pána a za tým túžim, aby som mohol bývať v dome Pánovom po všetky dni svojho života, aby som pociťoval nehu Pánovu a obdivoval jeho chrám. Pán je moje svetlo a moja spása. Verím, že uvidím dobrodenia Pánove v krajine žijúcich. Očakávaj Pána a buď statočný, srdce maj silné a drž sa Pána. Pán je moje svetlo a moja spása. Aleluja, aleluja, aleluja. Hľa, náš Pán príde s veľkou mocou a osvieti zrak svojich služobníkov. Aleluja. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. Keď Ježiš odchádzal, išli za ním dvaja slepci a kričali: Syn Dávidov, zmiluj sa nad nami. Keď potom vošiel do domu, slepci prišli k nemu. Ježiš sa ich opýtal: veríte, že to môžem urobiť? Oni mu odpovedali: áno, Pane. Tu sa dotkol ich očí a povedal: nech sa vám stane, ako ste uverili. A oči sa im otvorili. Ježiš im pohrozil, ale nech sa to nik nedozvie. No oni šli a rozprávali o ňom po celom kraji. Počuli sme slovo Pánovo. Tak
Robíme tu dnes takú trochu netradičnú výmenu. Dnešná téma je téma vzťahov, veľmi dôležitá oblasť života, o ktorej by sme sa chceli trošku porozprávať. A máme tu naozaj vzácnych hostí, ktorí prijali naše pozvanie, my sa z toho veľmi tešíme. Sú tu s nami manželia Baginovci z Family Garden, ktorí majú naozaj veľa skúseností a určite nám majú čo povedať. Takže ak by ste mali náhodou nejakú otázku počas toho, ako sa budeme rozprávať, nehanbite sa prihlásiť a kľudne vám aj posunieme mikrofón, aby ste sa mohli opýtať. A teda ja ich už pozývam medzi nás. No, vítajte. Tak by sme začali hneď z hurta možno takou otázkou na vás, že čo pre vás znamená budovať vzťah s niekým? Treba zapojiť. Počuť ma? Dobre, v prvom rade dobrý večer všetkým. Ďakujeme síce za pozvanie, ale to je veľmi zvláštna situácia. Teraz som tak rozmýšľala, keď som takto naposledy s Kamilom pred oltárom bola, tak pred 30 rokmi. To je taká zvláštna situácia, namiesto kázne tu sedieť. Takže pýtala si sa, že čo pre nás znamená nejaké budovanie vzťahov. Ja si myslím, že vzťah, ak funguje, tak je to najvzácnejšie, čo môžeme mať. Pretože tento čas, táto korona, všetci dobre vieme, že je to neuveriteľná, mimoriadna situácia, pretože keby niekto, nedaj Bože, pred rokom a pol upadol do kómy a teraz sa zobudí, zbadá nás tu a uvidí, čo všetko sa deje v spoločnosti, tak by neveril. Ale táto korona priniesla to, že tie vzťahy sú naozaj komplikovanejšie, rúcajú sa. Máme veľmi veľa ľudí, ktorí za nami chodia a krachujú manželstvá, ktoré sú ešte len v začiatkoch. Krachujú vzťahu s deťmi, s dospievajúcimi deťmi, ale zase na druhej strane, ak niekde ten vzťah bol vybudovaný na pevných základoch, tak veľa ľudí si uvedomilo, čo doma majú. Akú vzácnu, veľmi, veľmi vzácnu vec a že už to prestávajú považovať za samozrejmosť. Že ma niekto doma čaká, že ma niekto počúva, že sa môžem s niekým porozprávať. Takže ak je to fungujúci vzťah, tak to je asi to najviac, čo môžeme mať. A akýkoľvek v rodine. No, povedala si to tak pekne, že ja už není o čem. Nevadí, máme dosť ďalších otázok, takže určite sa nájde priestor pre obidvoch. Vy ste to už tak trošku naznačili, ale že teda v tejto dobe je to iné, ale že možno ako rozvíjať práve v tejto dobe vzťahy. Nie je to jednoduché, ani keď nemáme takúto komplikovanú situáciu, tak možno také nejaké dobré rady v súčasnosti, ako na to. Hej, Katka hovorila o tom, že táto doba je špecifická. Je to tak, lebo na jednej strane nás núti ostať doma, aj mužov, alebo aj ženy, ktoré pracovali a odchádzali z domácnosti, tak častokrát sú doma na home office-och. Deti sú doma, to znamená, že častokrát je rodina väčšiu časť dňa doma. A tam sa práve odkrýva to, že čo to vlastne znamená pre tú rodinu, ako spolu komunikovať. To, čo možno predtým fungovalo vďaka nejakým, nazvem to niekedy prevádzkovým rozhovorom, alebo nejakého úchytkového času, možno večer, hej, že ledva sa možno tá rodina porozprávala a stretla, tak teraz sa to možno tak kryštalizuje. Hej, sú pekné príklady rodín, kde aj vydávajú také svedectvá, že niečo sa v tej rodine odkrylo pekné, niečo sa začalo budovať, lebo si začali uvedomovať, že to najcennejšie, čo majú, je práve tá ich rodina, pretože veľa vecí nevedia zmeniť, to, čo sa deje vonku okolo nás. Ale niekedy zase naopak sa odkrýva to, že to bohatstvo toho vzťahu tam nebolo, respektíve nebolo postavené na tých pevných základoch a tým pádom sa práve odkrýva taká bolesť toho, že si tí ľudia v tej rodine alebo v tom manželstve alebo v tých nejakých blízkych vzťahoch nemajú čo povedať, lebo to nevedia. A možno teraz tak konkrétnejšie k tej otázke, že my väčšinou povieme, že nejak škrípe komunikácia, ale keby sme tu dali otázku, že čo pre koho, pre týchto všetkých ľudí znamená komunikácie, každý by si asi predstavil niečo iné. Pretože keď s niekým komunikovať znamená, že ho ignorujem, že sa s ním vôbec nerozprávam. A najdôležitejšie je samozrejme
ako sa pýtam, ako hovorím a hlavne ako počúvam. A mne sa zdá, že najviac v poslednej dobe nám ako keby nie je najhoršie z týchto všetkých vecí nám funguje počúvanie, pretože my aj položíme otázku, ale už v priebehu pár sekúnd začneme hovoriť buď o sebe, alebo si začneme pripravovať argument, ktorým chceme vyvrátiť tomu človeku, že sa mýli, alebo chceme povedať vlastnú skúsenosť, alebo chceme začať hovoriť o niečom úplne inom, ale keď položím otázku a chcem tomu človeku porozumieť a chcem naozaj si s ním budovať vzťah, aj keď len dieťa príde zo školy a spýtam sa ho, ako bolo v škole a on povie, že nič, že OK, pohode, tak stačí, keď si sadnem, prestanem robiť, čo robím a spýtam sa, ako to vyzerá, keď je v škole v pohode. To dieťa môže odpovedať, boli chalani nejaký divní. A keby si mi povedal, ako to vyzerá, keď sú chalani divní, že mám teraz tak 15 minút, chcem ti ich darovať, ako by si chcel v tomto rozhovore pokračovať. Úplné detaily, ktoré môžu potom začať tou takou zdravou komunikáciou s tým, že sa navzájom počúvame. Ďakujem veľmi pekne, myslím, že je to veľmi dobrý typ a mnohých ľudí to ani nenapadne, že ako sa vlastne pýtať otázky, ako sa rozprávať s druhými. A veľkú časť tej komunikácie, hlavne v súčasnosti a hlavne medzi mladými, medzi deťmi, tvorí online komunikácia, ktorá si myslím, že zohráva stále väčšiu rolu aj pri budovaní vzťahov. A teda tie online nástroje môžu byť dobrí sluhovia, ale aj zlí páni, tak možno také nejaké vaše tipy alebo odporúčanie, ako ich využívať práve ako tých dobrých sluhov, tieto nástroje, nie ako tých zlých pánov. Máš veľkú pravdu v tom, že to dobrý sluha, ale zlý pán a asi tu nikto nie je taký, kto by nevedel, že situácia je veľmi zlá, vážna a myslím si, že až budúci rok sa zistí, čo všetko prinieslo to, že deti musia byť tak intenzívne online, ale čo ja si tak najviac všímam, že ako pribúda veľkej krutosti a veľkej naozaj bezúzdnosti, čo všetko dokážeme v online svete povedať, ako tam dokážeme si robiť skupinky, kde nikto iný nemôže ísť. Už len malá prváčka dokáže napísať, že ak sa s touto kamarátkou neprestaneš kamarátiť, nepôjdeš potom na moju oslavu, alebo ako dokážu tam trolovať, mladí vedia, čo to znamená, čo všetko dokážu povedať, ale v podstate, keď je to potom face to face, tak je to úplne o niečom inom. A veľakrát v tomto svete sú samozrejme aj tie vzťahy nesmierne povrchné, čo je však najväčšie nebezpečenstvo, že štatisticky rodičia vedia možno iba 20%, čo sa v skutočnosti deje vo vedľajšej detskej izbe, vo virtuálnom svete toho dieťaťa alebo dospievajúceho človeka. Čo ale môžeme robiť? Iba sa s nimi rozprávať, ale málo kedy si nájdeme čas, že prídeme do detskej izby a spýtame sa, čo prežívaš, čím žiješ, čo ťa dnes najviac potešilo, čo ťa sklamalo, akú emóciu prežívaš. No sme radi, že máme vôbec prevádzkové rozhovory a že nejak existujeme, ale na toto si treba nájsť čas, lebo toto obdobie sa nebude dať vrátiť ako film zase na začiatok a skúsiť to prežiť ešte raz inak. To už budú len potom následky. Ja iba doplním, že naozaj ten online svet možno vnímame ako niečo negatívne. Na druhej strane máme tu na mnohé nástroje, ako napríklad videokonferenčné nástroje, kde je priestor na to, aby sme ho využili aj na tú komunikáciu, pretože tam vidíme toho človeka tvárou v tvár, vidíme aj tú emóciu, vidíme aj to, akým spôsobom reaguje na to, ako spolu sa rozprávame. A podľa mňa stále platí ten princíp. Ak je tam záujem o človeka, tak aj tá online komunikácia nemusí byť problematická, lebo možno iná v tom čase nie je. Ale ak je tam v tom virtuálnom svete takéto schovávanie sa za ten virtuálny profil alebo za to, že ja si môžem dovoliť povedať čokoľvek komukoľvek, tak to potom je taká tá falošná, že mnohí ľudia sa skrývajú za niečo a to vidíme aj koľko nenávisti aj na tom Facebooku alebo niekde, že keď si ľudia čítajú tie príspevky, že sú už ponorení do toho, že kde všade, ako reagujem, na koho, čo ten povedal, prečo to povedal a tak ďalej a tak ďalej. A ak sa do tohto akoby do tejto špirály takej nenávisti dostaneme, tak samozrejme to človeka pohltí. A pritom možno nám unikajú tie bezprostredné kontakty a tie vzťahy, ktoré nám jednoducho, na ktoré potom nemáme čas.
Možno zase konkrétne nejaká taký podnet, že ak idem niečo napísať, ak idem niekde sa zapojiť do nejakej debaty, tak iba tak si preosiať to, čo idem napísať, že kam smerujem týmto, čo tam idem napísať, alebo čo teraz idem robiť. Keby som si tak len vizualizovala, že ja som na tej druhej strane, čo by to so mnou urobilo, keby sa tam takéto niečo zjavilo. My tiež sme v obavách, teda sme rodičmi 4 detí, 3 sú dospelé, posledný Julius má 16 rokov, je teraz niekoľko mesiacov sám doma a je to len o rozhovoroch. Ale nemôžeme si klamať, že online svet tu nie je. Sú deti, ktoré nepoznajú nič iné, lenže je tu online svet. Prvé, čo uvidí niekedy malé dieťa, čo si uvedomí, že ako ho ocko fotí na mobil, takže nepozná dobu, že by to nebolo. Ale len sa s tým musíme naučiť správne žiť. Je to aj dobrý sluha, ale aj zlý pán a majme oči a uši otvorené, hlavne na tých najbližších našich, s ktorými žijeme. Ďakujem. Vy spomínate tých najbližších, aj teda už ste o tom trošku hovorili, že teraz sme veľa spolu doma, viac by sme sa mali rozprávať a možno práve v tom, že máme na seba viacej času, tak sa začínajú vyplavovať aj také veci, alebo prichádzajú témy, o ktorých sa možno bežne nerozprávame, niekedy sú to aj ťažšie témy a častokrát ani rodičia, niekedy ani deti nevedia, že ako začať. Tak možno, že ako sa to dá rozprávať o takýchto veciach v rodine? V prvom rade to dieťa musí dôverovať, že sa môže cítiť pri tom rozhovore bezpečne a že to, čo povie, nebude už o 2 hodiny použité proti nemu. A že to, čo sa zverí a s čím sa zverí, nebude trebárs o 2 dní použité v tom, že mu budem niečo vyčítať. Že keď sa dohodneme, že to je niečo, čo je tajomstvom, tak tajomstvom to je skutočne, že to je medzi 4 očami, ale úplne najviac pomôže. A to si môžete vyskúšať, že keď sa skúsite spýtať svojho dieťaťa nejakú otázku, na ktorú sa nedá odpovedať áno alebo nie. Lebo ako náhle dáte mladému človeku alebo akémukoľvek príležitosť sa takú otázku spýtať, mohol by si mi, prosím ťa, povedať, nemohol, alebo že sa dá áno alebo nie. Ale keď sa tá otázka vytvorí tak, že to podnecuje ten rozhovor a ešte je zaujímavé si skutočne sadnúť, nájsť si čas, a vôbec sa nebať, že chvíľku zostane aj ticho. A hlavne to dieťa musí mať dojem, že toto ide byť rešpektu plný rozhovor a podľa čoho by vám vaše dieťa malo uveriť, že to bude taký rozhovor a že vy si ho vážite momentálne ako rovnocenného partnera do rozhovoru. Podľa čoho prvého? Taký možno detail. Čo teraz budem v najbližšom rozhovore? Aspoň jednu vec, ktorú určite budem robiť inak. Len pozor, že dieťa povie niečo prvé a nám už v hlave naskakuje taký motorček, že mu chceme hneď všetko vysvetliť, povedať, názor povedať a to dieťa, hlavne ten dospievajúci človek sa zavrie a nepovie nič. Ja iba doplním, že naozaj v tom počúvaní je dobré, aby sme sa učili akoby trénovať a my hovoríme aj, alebo aj odborníci hovoria, že počúvať napríklad sa dá aj očami. To znamená, že keď chcem dať najavo tomu druhému, že ho chcem počúvať, tak to naozaj nie je len o tom, že ja neviem, ešte niečo žena dovára napríklad a áno, ja ťa počúvam, ale ešte toto musím dorobiť. Je úplne iné, keď si s tým dieťaťom alebo aj s tým manželským partnerom sadnem a dávam mu najavo, že som tu len pre neho a tento čas naozaj som pripravený počúvať. Alebo aj reagovať samozrejme, aby to bol dialog, aby to nebol len nejaký monológ. A v prípade tých detí, ako hovorila Katka, ak to dieťa pocíti dôveru, že ho vnímam ako partnera a nie ako dieťa, pri ktorom ja ako rodič mám navrch, a ak by som sa dozvedel niečo, čo by som mohol neskôr použiť, tak to dieťa, stratím tú dôveru toho dieťaťa. A možno teda, ak sa bavíme aj o vzťahoch muža, žena, snúbeneckých, alebo spolu chodíte, alebo manželských. A dajme tomu, ste sa o niečom rozprávali, na čom ste sa takmer vždy pohádali. Dajme tomu, že ste mali rozdielny názor, tak niekedy je naozaj dobré si k takému rozhovoru sadnúť. Pre ženy je také odporúčanie, že keď idú to niečo povedať, aby povedali, ako dlho to bude trvať, že neviem, idem ti niečo povedať, nebude to dlhšie ako 3-4 minúty,
veľmi si zvážiť, čo chce povedať, lebo my máme tendenciu odísť do 4., 5., 6. odbočky a muž sa veľmi snaží sa udržať v téme, ale stratil sa už po 30 sekundách. Tak si veľmi premyslieť, čo chceme povedať. Poviem, ako to bude dlho trvať, poviem, o akej téme chcem hovoriť, poviem, čo vtedy prežívam, keď to nemám, dajme tomu, toto sa deje, aj vtedy cítim strach, smutok, bezmocnosť, frustráciu. Veľmi by som si prijala, keby si toto a toto zmenil, poviem presne, konkrétne čo. A taký posledný krok je, že čo ja preto urobím, aby sa ti tá zmena ľahšie robila. No málo kedy niekomu hovoríme takýmto nejakým okruhom alebo takýmito 4 krokmi, povieme toto urob a zabudneme hovoriť o svojich pocitoch a zabudneme hovoriť o tom, že som tu pre teba, aby som ti v tej zmene pomohol. Samozrejme, to nie je rozhovor, keď sa bavíme, že či ideme kúpiť chleba alebo rožky, ale keď je niečo vážne. Napríklad, vymyslím si, pravidelné nedorozumenia, keď odchádzame od rodičov alebo od pokrovcov z nedeľného obeda a pri obede boli rôzne komunikácie, nedorozumenia, dajme tomu, že sme mali iný názor na to, ako to prebehlo, tak sa potrebujem vážne o tom porozprávať, napríklad. Ďakujem veľmi pekne, aby som sa vrátila ešte k tej rodine, potom sa presunieme aj k tým partnerským vzťahom, ale vy ste možno hovorili trošku viacej z pohľadu rodičov a teraz možno z pohľadu detí, aj nás dospelých detí, keď cítime, že tomu nášmu vzťahu s rodičmi niečo chýba, alebo že chceli by sme ho niekam posunúť a častokrát už nevieme, ako na to, hlavne myslím si, že my dospelí, že už to nie je také jednoduché, ako keď sme boli malí, tak možno, keby ste nám o tomto vedeli niečo povedať. Prvý fakt, rodičov nezmeníte. To je vec, ktorú v rukách nemáte. Aj keby ste sa neplánovali čokoľvek, tak nemáte v rukách ani neviete už, čo bude dnes večer, keď prídeme, ako budú mať rodičia náladu, alebo ako budú unavení. Ale môžete sa čo najlepšie na takýto rozhovor alebo na takúto spätnú väzbu pre rodičov pripraviť. Čo najlepšie, ale úplne najlepšie je na začiatku si povedať, že na akú otázku hľadám odpoveď. Čo vlastne ja chcem? Čo chcem, aby sa zmenilo vo vzťahu ja a moja mama, ja a môj otec? Keď sa začnem s niekým o takomto niečom rozprávať, tak do pol minúty začne hovoriť ten dotyčný o tom, čo by mal ten druhý začať robiť, prestať robiť a veľmi rýchlo to vie povedať. A vie, čo nechce, ale keď sa ho spýta, že čo vlastne chceš, ale to, čo je v tvojich rukách, tak tam sa to ťažšie hľadá. Ale je toho veľmi veľa, lebo my máme ešte takú tendenciu, že sa neustále zaoberáme minulosťou. Nemôžeme na tom nič zmeniť. Nemôžeš nič zmeniť na tom, ak si sa náhodou vyberám teba, ak si sa náhodou pred pár dňami pohádala s vašimi. Môžeš na to myslieť, koľko chceš. Môžeš sa nad tým, koľko chceš zaoberať, ale nedá sa na tom zmeniť nič. Človek sa ako keby bojí budúcnosti a keď sa má sústrediť na ten okamih, dajme tomu toho rozhovoru, tak už mu nezostávajú na to žiadne síly, lebo si ich pomíňal na tom všetkom, čo by chcel robiť s tými ostatnými ľuďmi. Takže zase späť k tomu, že keby si mal povedať, že na akú otázku hľadáme odpoveď, tak čo môžeme robiť? Zmeniť postoj? Alebo každý má taký svoj nejaký background svojho života, kde si to môže povedať. Kamil? Už iba doplním, že určite ale stojí za to skúšať a hľadať si tú cestu. A je dobre, tak ako hovorí Katka, že si pripraviť, čo chcem, aby si na konci mysleli tí rodičia, čo chcem, aby cítili, aby sa dozvedeli odo mňa, čo je ten message, čo im chcem povedať. A naozaj hovoriť v tom jazyku, čo ja cítim pri tom a tak ďalej. To je taký kľúč. Ďakujem, už sa pomaličky blížime ku koncu, ale ešte predsa len k tým partnerským vzťahom by som sa chcela trošku dostať. Že možno, čo si všímať na druhých ľuďoch, keď hľadám partnera, alebo keď už som v nejakom vzťahu, tak možno, čo je také dôležité na to, aby sme vedeli budovať nejaký dlhodobý úspešný vzťah? Ja môžem hovoriť za dievča. My sme spolu chodili nejaký čas, prežívali sme ho v Trenčine, my sme z tých končín, prežívali sme ho vo folklórnom súbore, zároveň máme aj Kremenok, sama si v ňom niekoľko rokov účinkovala, takže my sme tiež tancovali vo folklórnom súbore, to znamená, ja som veľa rokov mohla Kamila pozorovať a vedela som, že
A ak si mám všímať dôležité veci, tak to je napríklad, ako sa správa ku svojej mame, ako sa správa k ženám, ako sa správa k dievčatám, ako sa pasuje s hraničnými situáciami, či je to človek, s ktorým, keď kamkoľvek prídeš, sa cítiš v pohode, lebo vieš, že to nie je konfliktný človek, nevyvoláva nejaké nepríjemnosti, či to smeruje vždy k optimizmu, alebo proste či čestný, pretože je mi to veľmi ľúto, ale veľmi často počúvam také životné príbehy, kde hlavne dievčatá sú niekde presvedčené, alebo dúfajú, že sa to po svadbe zmení a že sa tie základné veci, ako je žiarlivosť, nezodpovednosť a rôzne iné záležitosti, že sa to zlepší, lebo veď máma rád a potom sa to zlepší. Treba tieto veci pozorovať vopred určite. Ale samozrejme, že ľudskými silami veľa nezmôžeme a tými inými, prečo tu aj sedíme, tu sa veľmi veľa vecí samozrejme dá. A ja zase za chlapca poviem, všeobecne je taká pravdou, že muž sa zapaluje pohľadom a to, čo prvé hľadá na tom dievčati, je, aby sa mu páčila. A častokrát tí chlapci sa nechajú, poviem tak, že opantať, alebo ako to nazvať, alebo sa zalúbia do toho zovňajšku toho dievčaťa, čo je veľmi pekné. Ale niekedy sa im ako keby zastrie potom ten pohľad na tú osobnosť tej ženy, toho dievčaťa. A pre mňa tiež boli také dôležité veci aj tie vzťahy, ktoré Katka budovala navonok, aj voči ostatným. Takisto aj vzťah ku práci, alebo ku vedeniu domácnosti alebo poriadku. Samozrejme som si to mohol všímať u nej doma, ako vystupovala doma a tak ďalej. A myslím, že pre dvoch mladých, ktorí spolu chodia, je veľmi dobré taká skúška, keď spolu na niečom spolupracujú. To znamená, majú nejaký spoločný projekt, nejakú aktivitu alebo spoločnú prácu, lebo vtedy sa môžu spoznať nielen v takom tom peknom, že idú na rande a sa pekne oblečú, ale ako sa jeden alebo druhý správa v nejakej kritickej situácii, keď niečo nevychádza, keď je nejaký konflikt, keď je nejaký problém, lebo tam sa odkrývajú také tie reakcie človeka, ktorý si už nemôže dávať alebo nedáva si pozor. A možno ešte, že ak niekto s niekým chodí a sú v nejakom takomto vzťahu, tak je veľmi dobré, keď zistím, že občas stále ma niečo ako keby vyrušuje alebo znepokojuje, tak čo je vlastne ten referent, ktorý mi stále chodí v hlave? Čo je to, cez čo sa bojím, pretože keď naozaj človek príde pred oltár a myslí to vážne a povie, že s týmto človekom chcem zostarnúť, tak zo všetkého najdôležitejšie je, že či toto je môj priateľ. Či toto je, pre mňa je Kamil naozaj najlepšia kamoška, pretože ak všetko ostatné pominie, krása, neviem čo, telo, to sú všetko pominuteľné veci, ale ak sa dá na tomto budovať, tak to je úplne to najdôležitejšie. Ale ak tam niečo škrípe, tak zase sám seba si poviem, že čo to je teda? Chcem vlastne toho človeka buď prerábať podľa svojich predstav, alebo čo vidíme ja ako svoju úlohu v tom budúcom manželstve a hlavne si povedať, že manželstvo je zo všetkých projektov nášho života to najpodstatnejšie. Niekedy sa chystáme na nejaký projekt, keď len ideme kúpiť dom alebo auto, už len keď mobil ideme kúpiť, tak sme schopní týždne a ideme si niekoho zobrať a pozeráme, kde robia predmanželskú takú najstručnejšiu, najlepšie jednodňovku, najlepšie vtedy, keď mi to vyhovuje, troška sa poznáme a na celý život, že asi to treba také dlhšie. Niečo poriadne dlhšie a preskúmať to. My hovoríme, že snúbenskú prípravu robíme dlhšie, my teraz sme na Miletičovej a niekedy sa raz nám dal niekto otázku, a to sa vám v snúbeneckej príprave niekto aj rozišiel? A my, že áno. A to je to najlepšie, čo sa im mohlo stať, ak zistili, že to nebude tá správna cesta, alebo nie je to horšie trápenie, ako sa pozerať na nešťastné manželstvo vlastného dieťaťa. Raz to povedali takí starší ľudia a viac a viac si uvedomujeme, že je to pravda. Ďakujem veľmi pekne, počuli sme mnoho naozaj zaujímavých podnetov. Má niekto nejakú otázku? Je tu niekto odvážny, kto by sa chcel niečo opýtať manželov Baginovcov?
No ak aj nie, tak môžete si ich kľudne odchytiť po svätej omši. Tak ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste prišli medzi nás. Manželia Baginovci pôsobia teda vo Family Garden, ako som spomínala, ako mnohí viete, je to hneď tu vedľa na Pavlovičovej a organizujú mnohé kurzy a takisto ponúkajú aj poradenstvo, takže neváhajte sa na nich obrátiť s čímkoľvek, čo teda ponúkajú. A teda naozaj vám veľmi pekne ďakujeme. Ďakujeme aj my. No a ešte na záver, tak ako každý piatok, keď máme krok s Trnávkou, pozývam nášho mladého teológa Maťa Žáka, aby nám ponúkol teologické okienko aj k tejto téme vzťahov. Takže Maťo, nech sa páči. Ďakujem. Raz, dva. Ďakujem pekne. Ja by som poprosil prezentáciu. Som si niečo krátke pripravil. No, tak keď som rozmýšľal nad touto témou, tak prišlo mi zaujímavé sa pozrieť na to cez optiku toho, že kým sme, aby sme potom lepšie pochopili to, že kým máme byť pre druhých. Mám teraz tiež na mysli to, že vzťah muža a ženy. Vieme, že odpradávna toto riešili už filozofi, antropológovia, psychológovia. Zaoberali sa vzťahmi a preberali zo svojich uhlov pohľadov. No a ich rozbory išli až k takej hĺbke jadra podstaty, že nakoniec dnes dokážeme lepšie chápať to, ako nejaké veci prežívame, aké sú rôzne fyziologické a psychologické procesy v nás. No a my, kresťania, čo tu teraz sedíme v kostole, tak my si môžeme rozšíriť ešte tieto obzory, aj o ďalšiu literatúru, rozšíriť si ten aspekt toho, ako toto vnímať. No napríklad sa nám tu ponúka taká kniha Pieseň piesní, mnohí určite poznáte, je v Starom zákone v Biblii. No a teda je to veľmi erotická aj poetická kniha, ktorá nám veľmi veľa napovedá o tom, že kým sme muži a ženy a kým by sme mali byť jeden pre druhého. Je plná symbolov a ja som si tak dovolil sa niektorým symbolom povenovať a trošku si ich aj rozobrať z toho cirkevného hľadiska. Takže poprosil by som na ďalší slajd. Takže najprv by som povedal niečo pre ženy, čo sa nachádza teda v Biblii, v tejto knihe. Poviem o 3 symboloch pre ženy aj pre muža. Tak môžeme ďalší slajd. Tak prvým symbolom, symbol uzatvorenej záhrady. Nachádzame to konkrétne v tejto pasáži, ja si ju dovolím prečítať. Med z plásta tečúci sú tvoje pery, nevesta, pod tvojim jazykom sa skrýva med a mlieko, vôňa tvojich šiat je z ťa vôňa Libanonu. Si zatvorenou záhradou, sestrička moja nevesta, si zatvorenou záhradou, zapečatenou studienkou. Inými slovami povedané, môže to byť aj taká cudnosť ženy a práve to hovorí o tom, že nie, že žena má byť za každých okolností nedobytná, nepripustná, ale práve, že má byť prípustná tomu, kto si to zaslúži, alebo komu dá teda žena kľúče od tej svojej záhrady. Môžeme ísť na ďalší slajd. Symbol zapečatenej studne. To nachádzame v tej istej pasáži. Ja teda prečítam len poslednú vetu, v ktorej sa ten symbol nachádza. Si zatvorenou záhradou, sestrička moja, nevesta, si zatvorenou záhradou, zapečatenou studienkou. Toto má trochu aj taký historický kontext. V podstate tu sa pripisuje žene hodnota zapečatenej studne. A prečo zapečatenej studne? Tak je to práve z toho dôvodu, že volakedy si ľudia cenili čistú vodu, ktorá bola v studniach a práve preto tieto studne zapečaťovali, aby ich ochránili pred znečistením nejakými nevyvolenými ľuďmi alebo potrelcami. Môžeme na ďalší. No a jednoznačne symbol krásy. Tiež sa to nachádza v niektorých pasážach. Napríklad, aká si krásna, aká spanila, najmilšia so svojimi slasťami, alebo krásna si priateľka moja ako Tyrza a mnoho ešte iných. O viacerých vetách toto nájdeme. A ja keď som si čítal túto knihu, ktorá je celkom krátka, tak som si uvedomil, že vlastne pojem krásna, kde ženích adresuje neveste toto slovo, sa vyskytuje tuším 9 krát, tak to asi znamená, že asi nie nadarmo. To má potvrdzovať to, že teda ženy sú už v samotnej podstate krásne. No a hovoria ešte aj o tom rôzne vedecké výskumy, ktoré sa pozerali teda na to, že ak napríklad žena sa objavuje v reklame, tak muži a ženy dokážu sledovať túto reklamu oveľa dlhšie. Takže si povedzme na rovinu, že áno, ženy sú podmanivé, je to proste fakt a je to tak a to proste nezmeníme.
Už aj samotná Biblia nám to hovorí. No, môžeme ísť na ďalšie. No teraz niečo pre chlapov. Tak symbol schopnosti očarenia a fascinácie. Tak zase zo pár vied. Celá si krásna, priateľka moja, a škvrny na tebe niet. Očarila si moje srdce, sestrička moja, nevesta. Očarila si moje srdce jediným pohľadom svojich očí, jediným ohnívkom svojho náhrdelníka. To môžeme pekne vidieť, že to, že je muž fascinovaný, očarený, potom je schopný zložiť básne, prirovnávať ženu všeličomu možnému, čo pozdvihuje jej krásu. Je to proste v nás. Je to prirodzené, že nami bytostne hýbe to, že vieme byť ženami očarení. A teda už to, že to je napísané v samotnej Biblii, tak asi znamená, že to je niečo dobré. Dôležité je, že teda ako s tým my chlapi vieme narábať. Môžeme na ďalší. Symbol hľadania a iniciatívnosti. Tak v týchto veršoch sa to napríklad nachádza. Holubica moja v rozsadlinách skál, v úkryte na bralách, daj zrieť mi svoju tvár, daj počuť mi svoj hlas, veď sladký je tvoj hlas a prekrásna je tvoja tvár. Môžeme vidieť, že muž je ten aktívny, on je ten, kto hľadá, ten, kto je prvý iniciatívny, vyzýva ženu, aby sa odkryla, aby sa ukázala. Čiže on je ten prvý, ten iniciátor. Môžeme ešte posledný. No a symbol úcty, tak to sa nachádza na viacerých miestach, zase ja som vypichol nejaké. Holubica moja, sladký je tvoj hlas a prekrásna je tvoja tvár, tvoje vlasy ako stádo kôz, čo doľ sa valí z Galáckych hôr, tvoj krk je sťa veža Dávidova vybudovaná, celá si krásna, priateľka moja, a škvrny na tebe niet. Vôňa tvojich mastičiek je nadovšetko voňavky. Tak zase môžeme vidieť, že opäť obdiv a vzdanie úcty žene je tiež niečo veľmi prirodzené. A môžeme vidieť, že Šalamún, ktorý toto adresuje neveste, to nerobí žiadnym perverzným alebo vulgárnym spôsobom, ale používa vlastne výrazy, ktorým označuje ženu za niečo veľmi posvetné a je extrémne nežný. A priam až by som povedal, že hovorí o žene, ako keby bola dokonalá, lebo veď spomína, že až škvrny na tebe niet. Čiže vážne ako keby čisté stvorenie. Tak ďakujem, že tiež som mohol niečo povedať k tejto téme a chcem nás teda povzbudiť k tomu, aby sme si teda možno viac uvedomovali, že kým sme a teda aj, že kým máme byť jeden pre toho druhého. Ďakujem. Bratia a sestry, milí mladí, vidieť Boha z tváre do tváre bude vo večnosti najkrajším darom pre človeka. Prosme nášho Pána Ježiša Krista, aby nám už teraz zjavoval svoju lásku. Volajme: Ježišu, syn Dávidov, zmiluj sa nad nami. Ježišu, syn Dávidov, zmiluj sa nad nami. Pomáhaj našim biskupom, aby boli pre ľudí príkladom a povzbudením. Ježišu, syn Dávidov, zmiluj sa nad nami. Daj svojej cirkvi dobrých a prezieravých kňazov, ktorí by správne viedli Boží ľud. Ježišu, syn Dávidov, zmiluj sa nad nami. Poteš všetkých onkologických chorých, posilňuj ich v trpezlivosti a oddanosti do Božej vôle. Ježišu, syn Dávidov, zmiluj sa nad nami. Žehnaj deti a mládež našej farnosti, aby sa svojim životom pripodobňovali Tebe. Ježišu, syn Dávidov, zmiluj sa nad nami. Daj, aby sme raz mali účasť na nebeskej hostine v spoločenstve s preblahoslavenou Pannou Máriou, anielmi a so všetkými svätými. Ježišu, syn Dávidov, zmiluj sa nad nami. Daruj našim zosnulým účasť na živote v nebeskom kráľovstve. Ježišu, syn Dávidov, zmiluj sa nad nami. Pane Ježišu, syn Dávidov, svetlo nášho života, vyslíš naše modlitby a dopraj nám radostný pohľad na Tvoju tvár vo večnosti, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov.
Dobrorečíme Ti, Bože, Pane Svetov, že sme z Tvojej štedrosti prijali tento chlieb. Obetujeme ho Tebe ako plod zeme a práce ľudských rúk, aby sa nám stal chlebom života. Dobrorečíme Ti, Bože, Pane Svetov, že sme z Tvojej štedrosti prijali toto víno. Obetujeme ho Tebe ako plod viniča a práce ľudských rúk, aby sa nám stalo duchovným nápojom. Modlite sa, milí mladí bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila Bohu Otcu Všemohúcemu. Milosrdný Bože, nech ťa uzmieria naše pokorné modlitby a obetné dary a pretože sa nemôžeme spoliehať na vlastné zásluhy, pomáhaj nám svojou milosrdnou láskou skrze Krista, nášho Pána. Pán s vami. Hore srdcia. Vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Otče, Všemohúci a večný Bože, skrze nášho Pána Ježiša Krista. Lebo pri svojom prvom príchode sa uponížil, vzal na seba telo, splnil pradávne prisľúbenia a otvoril nám cestu do večnej spásy. Preto s anjelmi, archanielmi a so zástupmi všetkých svätých spievame chválospev na Tvoju slávu a neprestajne voláme. Ktorý prichádza v mene Pánovom. Hosanna na výsostiach. Naozaj si, Svätý Otče, Ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prvne sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom, hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom, hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa, tajomstvo viery. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmrtvých stania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Otče, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Otče, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a veď ju k dokonalej láske v jednote s našim pápežom Františkom, s našim biskupom Stanislavom i so všetkými kňazmi a diakonmi. Pamätaj i na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie, i na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta a dovolím uvidieť svetlo Tvojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve so Svetou Bohrodičkou, Pannou Máriou, so svätým Jozefom, jej ženíchom, s blažnými apoštolmi a so všetkými svätými, v ktorých si mal od vekov zaľúbenie, že by sme ťa mohli chváliť a oslavovať skrze Tvojho Syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče Všemohúci, v jednote s Duchom Svätým všetkú úctu a slávu po všetky veky vekov. A teraz sa obráťme na nášho nebeského Otca. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Otče, zbav nás všetkého zla. Udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc
aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blažnej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milosti daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Baránok Boží, Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, daruj nám pokoj. Hľa, Baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi uzdravie. Očakávame Spasiteľa, Pána Ježiša Krista. On pretvorí naše úbohé telo, aby sa stalo podobným jeho oslávenému telu.
Modlíme sa. Dobrotivý Oče, vo svojej nesmiernej láske nasvietil si nás duchovným pokrmom. Prosíme ťa, daj by sme sa účasťou na tejto sviatosti naučili slávne hodnotiť pozemské veci a milovať hodnoty nebeské skrze Krista, nášho Pána. Ďakujem teda všetkým zúčastneným na tejto kázni. Výborne, konečne som ju mal pripravenú. Vzadu na stolíku nájdete aj denníček, pokračovanie denníčka, tentokrát na tému vzťahov, tak si môžete zobrať domov a osobne sa nad tými otázkami trošku zamyslieť. Zároveň teda ešte števo má jeden oznam. Myslím, že si môžeme na chvíľočku ešte sadnúť. Tak teda čaute. Tak my by sme vás chceli srdečne pozvať na naše modlitbové večery, ktoré sú každú nedeľu tu v našom kostole. A teda je to každý večer od 8:30 do 9:00 večer. A chceme to osobitne takto ponúknuť ako takú príležitosť v tomto adventnom čase na také prehlbenie si vzťahu s Ježišom. A možno sa pýtate, že ako taký modlitbový večer prebieha. Tak je to veľmi jednoduché. Na začiatku je taký krátky vstup, také povzbudenie, krátke slovko a potom 20 minút tichej modlitby, priestor pre modlitbu srdcom, to znamená, že pre modlitbu pred Ježišom v Eucharistii v tichosti. Tak a veríme, že prídete, tak sa na vás tešíme túto nedeľu tu v kostole o 20:30. Asi prídem. Nech sa páči, príjmite požehnanie. Pán s vami, nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Nezhromažďujte sa, idte v mene Božom.